Rozsievač vyšiel rozsievať semeno. Ako sial, jedno zrno padlo na kraj cesty. Tam ho pošliapali a nebeské vtáky pozobali. Druhé padlo na skalu. Vzišlo a uschlo, lebo nemalo vlahy. Iné zasa padlo do trnia, ale trnie rástlo s ním a udusilo ho. Iné zrno padlo do dobrej zeme, vyrástlo a prinieslo 100-násobnú úrodu. Dobrý deň, sadnite si. Začneme ráno modlitbu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Žiaci, na dnešnej hodine si preberieme jedno z najdôležitejších Božích príkazaní. Miluj blížneho svojho ako seba samého. Pripravil som si teraz praktickú úlohu. Z tejto krabice si vylosujte jeden papierik, ako prejaviť lásku svojmu blížnemu a úlohu splníte do ďalšej hodiny. Navštív domov dôchodcov a poteš ich. Daruj drobný darček niekomu, kto to ocení. Skús pomôcť učivom spolužiakovi, ktorý to potrebuje. Žiaci, na dnes to už bude všetko a nezabudnite na úlohu do ďalšej hodiny. Šimon s Lukášom majú poznámku, píšem rodičom. To je strašná hovadina, to fakt nejdem robiť. To nie je zlý nápad. Mohla by som ísť niekomu niečo kúpiť do automatu. Ale ja som tiež celkom hladná. Tereska, môžem sa ťa opýtať, nerozumieš náhodou tej matiky? Ja tomu fakt vôbec nerozumiem. Vieš čo, zrovna som sa to včera učila, tak tak ľudia môžem vysvetliť. To by bolo super, to by bolo výborné, ďakujem. Táto wafel z automatu je moja najobľúbenejšia vec. Máš papitu? Hej, ja mám papitu, akože fakt sa na ňu teším. Milujem tieto karamelové papity. Môžeš si. No okej, čo ma nerozumieš? Vieš čo, tieto mocniny a odmocniny mi fakt dávajú zabrať. Ja tým hieroglyfom vôbec nechápem. Hej, chápem, no to aj mne dosť dlho trvalo, kým som tam pochopila, ale pokúsim sa ti to vysvetliť. Ďakujem. No v tomto prvom príklade, kde máš x na tretiu krát x na piatu, lomeno x na druhú, tak tam to vlastne takto vyrátaš a tu na toto pridáš a tu na toto takto sa ti spojí, rozumieš? Hej, takže tieto dva čísla si tým pádom vykrátim. Áno, to si to stačí vlastne vykrátiť a potom ti to vyjde tak isto jak predtým. A tomu x-ku si môžem dovoliť zobrať to mínusko? Áno, nemáš do toho kaká vôbec, to si úplne môžeš pohodičke takto. Ďakujem veľmi pekne, bez teba by som to fakt nedala. Ďakujem. Som rada, že ti to pomohlo. Ďakujem, tak vidíme sa zajtra na tej písomke. Jasne, Vyšším práce. Ahoj! Ďakujem. Yes, 21 z 20. Super, že ma to Tereska doučila, inak by som to fakt nevedela.